naučiť sa milovať život taký, aký ho teraz máme, nemusí byť vždy jednoduché. Hlavne nie teraz v tejto dobe, keď sme obklopení samým konzumom. Možno sa aj vy niekedy cítite poloprázdny a že vám stále niečo chýba. Budem šťastná, keď si kúpim dom. Budem šťastná, keď budem zarábať milióny. Budem šťastná, keď konečne schudnem. Určite to poznáte. Ale spýtajte sa samých seba. Ak toto všetko získate, budete naozaj šťastní? Iste. Veci môžu byť do istej miery jednoduchšie, ale ľahší život sa automaticky nebude rovnať šťastnejšiemu životu. Nemôžete sa spoliehať na vašu budúcnosť ako ospravedlenie toho, že v súčasnosti nemilujete váš život. Súčasnosť je totiž jediná vec vo vašom živote, ktorá je skutočne skutočná. Budúcnosť je nepredvídateľná a minulosť je minulosťou, tu zmeniť nemôžete. Ak chcete nájsť skutočné obohatenie, skutočné šťastie a dosiahnuť skutočný pokrok, je na čase urobiť nejaké zmeny vo vašom živote a popracovať na tom. Popracovať na tom, aby ste začali milovať život, ktorý žijete. Tak ja dúfam, že nasledujúce tipy vám k tomu pomôžu. Poďme na to. Spomalte. Toto je naozaj veľmi dôležitý krok, pretože ponáhľame sa, myslíme, hovoríme a reagujeme v dnešnej dobe veľmi rýchlo. Často ani nepremýšľame nad tým, čo povieme alebo čo urobíme, pretože už v tom máme nejakú takú tú automatizáciu. Rýchlo šoferujeme, aby sme sa rýchlo dostali domov, alebo si netrpezlivo klopkáme nohou, aby sme čo najrýchlejšie prišli na rad. A vôbec celkovo sme veľmi, veľmi netrpezliví. Ale uvedomte si, že svet okolo vás nebude brzdiť. Vy ale môžete spomaliť. Naučte sa milovať váš život tým, že začnete vychutnávať každú jednu chvíľku a nebudete sa nikam hnať ako zmysel zbavený. Tým, že si necháte čas na premyslenie, na hovorenie, na myslenie, zabraníte tomu, aby ste sa stali obeťami stresových faktorov, ktoré na nás vplyvajú zvonky. Tip číslo 2. Vážte si svoje veci. Neustále kupujeme, zbierame, zdobíme, nahrádzame, presúvame, organizujeme. Kedy ste sa však naposledy prešli vašim domom a obdivovali veci, ktoré už máte a nie tie, ktoré by ste chceli? Ak ste tak ešte neurobili, tak urobte. Siahnite napríklad ráno po vašej obľúbenej šálke čaju alebo kávy a pripomeňte si, prečo je pre vás táto šálka obľúbená. Prečo ju tak zbožňujete? Zapálite si vaše obľúbené sviečky. Vyberte si napríklad vázu, ktorú ste sami vyrobili, alebo si poprezerajte staré fotky. V určitom momente vo vašom živote vám tieto predmety dali pocit šťastia. Takisto sa nezabudnite vrátiť k vašim zabudnutým projektom, k úlohám, ktoré ste už dávno chceli urobiť, ale ste si na ne nenašli čas. Kúpili ste si niečo, alebo chceli ste niečo začať v tej domienke, že chcete niečo zmeniť, no potom ste na to nejako zabudli, tak práve teraz je ten správny čas, aby ste tak urobili. A môžu to byť naozaj, naozaj maličkosti. Možno ste si napríklad kúpili nejaké pucle, ktoré ste sa chceli hrať s celou vašou rodinou. Možno ste si kúpili farby, aby ste si namalovali nejaký pekný obraz. Alebo ste si už dávno chceli vymalovať kuchyňu. Prečítajte si romány, knihy, ktoré vám stoja na vašej skrinke a ešte ste si na ne nemohli nájsť čas. Prerobte vašu izbu, opravte váš bicykel, hoci čo, pustite sa do toho. Naučiť sa milovať váš život znamená to využívať aj to, čo už máte. A nie sa stále bažiť za niečím, čo by ste mohli mať. Ja som si istá, že ak by ste sa prešli po vašej domácnosti, tak by ste určite našli kopu vecí alebo projektov, ktorým by ste sa mohli venovať. Takže choďte sa pozrieť. Ďalší tip je to, aby ste zmenili vašu perspektívu. V živote bohužiaľ nemáme tu moc mať všetko 100% pod kontrolou. Ale máme 100% kontrolu nad jednou jedinou vecou. A to, ako sa rozhodneme pozerať na veci. Bez ohľadu na to, aké okolnosti ovplyvňujú váš život. Iba vy rozhodujete o tom, ako s týmito vecami naložíte. Ako sa s nimi vysporiadate. Pretože keď sa naučíte milovať váš život, vy máte na výber. Buď môžete ľutovať vaše chyby z minulosti, alebo sa s tým môžete poučiť. Napríklad, keď vás na budúce policajt zastaví za to, že ste jazdili príliš rýchlo. Buď sa môžete rozčuliť, alebo môžete poďakovať, že vás upozornil na to, aby ste jazdili pomalšie. Môžete lamentovať nad tým, aký máte zlý život, alebo sa na váš život môžete pozrieť úplne inými očami a môžete ho zmeniť. Ďalší skvelý tip je to, aby ste si nakreslili vašu časovú os vášho života. Je to celkom zábavné cvičenie, ale je aj veľmi dôležité, aby ste si uvedomili niekoľko vecí. Pretože možno máte pocit, že ste vo svojom živote nedosiahli
nič. Alebo aspoň nie je dostatok. Keď sa ale spätne zamyslíte nad minulosťou a zhodnotíte všetky vaše vzostupy a pády, porážky, ale aj úspechy, až potom budete naozaj schopní oceniť váš život. Takže si nakreslite vašu časovú os až po súčasnosť a napíšte si, čo všetko sa vám doteraz už podarilo. Budete prekvapení, na koľko vecí prídete. A potom si predstavte, ako ďaleko ste už vo vašom živote došli. A samozrejme aj to, ako ďaleko sa ešte len môžete dostať. Netočte sa v začarovanom kruhu. Nerozmýšľajte nad minulosťou. Netrápte sa, čo bude v budúcnosti. Žite naozaj pre prítomný okamih. Ďalší tip. Plánujte menej, robte viac. Ako často si plánujeme veci a nikdy sa nám ich nepodarí úplne dokončiť. Prichádza leto, všetko si napíšeme, čo by sme chceli v lete skúsiť. Nakoniec je tu jeseň a my zistíme, že sme vôbec nespravili nič z toho, čo sme chceli. Máme sklon naozaj k tomu vytvárať si veľa plánov a potom sa vyhovárame. Preto, ak si píšete takéto veci alebo ak si plánujete veci, tak vaše plány by mali byť naozaj reálne. Také, ktoré môžete dosiahnuť. A také, ktoré zodpovedajú aj vášmu súčasnému životnému štýlu. Naučiť sa milovať svoj život taký, aký je, znamená nerobiť si plány a mať sny, ktoré nemôžete vo vašom živote dosiahnuť. Ako príklad, ak sú vo vašom živote problémom peniaze a spôsobujú vám smútok, tak prestaňte plánovať drahé výlety, drahé darčeky. A robte radšej činnosti, ktoré nevyžadujú toľko peňazí. Len čo sa začnete oslobodzovať od sklamania, ktoré si človek vlastne do istej miery spôsobuje aj sám, budete môcť skutočne začať milovať váš život, ktorý žijete. Tak aby som to ukončila, celkovo je váš život naozaj krásny darček. Preto nečakajte na budúce šťastie. Nehrabte sa vo vašej minulosti. Na to je život príliš krátky, preto žite pre prítomnosť. Nachádzajte radosť v každom jednom dni. Tešte sa z toho, čo máte a aj z maličkosti. A ak s niečím nie ste spokojní, tak to zmeňte. A začnite konečne milovať váš život, ktorý žijete. Viem, že sa to možno hovorí ľahšie, ako sa tak koná, ale všetko je len proces a na všetkom treba popracovať. A ak vy začnete teraz, tak potom kedy. Dajte mi vedieť, z čoho sa najviac tešíte vy, čo robí vás najšťastnejšími. Z čoho sa najviac tešíte. Ak chcete vedieť viac na túto tému, tak určite dajte vedieť a budem vás motivovať ešte viac. Čítajte môj blog alebo ma sledujte na sociálnych sieťach. Buďte na seba dobrí, buďte krásni ako ostatní. Dávajte na seba pozor. A ja sa na vás teším už čoskoro pri ďalšom videjku. Čau.